Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás ešte na stránke alebo na e-shope online obchodu, ktorým sú ipotraviny.sk, tiež donásková služba vlastne a k vám domov, kde majú tie zaujímavé veci, odkazy, linky si tiež nájdete pod videom. Ako prvý odkaz, ktorý vám ukážem od ipotraviny.sk, sú sladkosti a slané. Ja mám veľmi rád sladkosti, ako sú tieto dezertné piškoty višňové. Párkrát som si to kupoval, len teraz na to nemám a zadarmo mi nikto nič nedá za video. A v súčasťach sa mi nedarí. Ale odporúčam vám pozrieť odkaz, link pod videom. Majú tu fakt tie zaujímavé chutné veci. Ako napríklad Milka čokoláda. Mám rád Milku čokoládu, mliečnú alebo jogurtovú. Alebo také tie one, normálne čo sú, jogurtové, višňové a tak ďalej. Alebo tieto Kinder Choco Bones, to je tiež veľmi dobré. Tuto je čokoláda Milka mliečna. Ďalej tu sú Kinder čokoládky, to mám tiež veľmi rád. Alebo Kinder Bueno, to je tiež veľmi chutná vec. Alebo Twix. To tiež si párkrát dám, tiež to mám rád. Ďalej je tu Deva, tiež dobrá čokoládka. Proteínová tyčinka. Toto mám tiež veľmi rád, horálky a milu. To si kupujem, keď je akcia, alebo keď, niekedy keď mám peniaze. Horálky a milu mám rád. Aj margotku kokosovú si občas dám, alebo aj tie iné. Aj Brumik je veľmi dobrý. Majú tu fakt super veci, určite vám odporúčam. Alebo tieto chrumky arasidové, kukuričné, ktoré mám tiež veľmi rád. Tieto Miva, tiež veľmi dobrá vec. Tak vám odporúčam pozrieť odkaz pod videom. Ďalej ako druhý odkaz je pekáren od ipotraviny.sk, kde majú tiež moje obľúbené donuty. Alebo sisku s lekvárovou náplňou. To si tiež veľmi rád kupujem, keď mám peniaze. Tie zaujímavé veci. Veľmi chutné. A ďalej ako posledná stránka od stránky ipotraviny.sk sú nealko nápoje, káva, čaje. Ja mám veľmi rád energetické nápoje, energy drinky. Tuto majú vlastne Red Bull energetický nápoj. Alebo môj obľúbený Hell. Energetický nápoj Classic. Alebo Monster Energy. Tak to by asi bolo všetko zo stránky ipotraviny.sk. Tak odkazy, linky si nájdete pod videom. Aj s kontaktnými údajmi. Tak vám teda ďakujem za podporu a nech sa vám darí a prajem všetko dobre. Majte sa pekne, ahojte, čaute.